vítam vás na tomto dnešnom slávnostnom podujatí. Zvlášť srdečne medzi nami vítam ministra kultúry Slovenskej republiky, zástupcov Národnej rady Slovenskej republiky a tiež zástupcov samosprávnych celkov. Za nami je očarujúce hudobné vystúpenie Jené Hubaj Pregiera, teda modlitba v podaní huslistu Milana Palu s klavírnym sprievodom Stanislava Slavíčka. Nuž a pred nami je veľmi dôležitá, no zároveň príjemná úloha, a teda odovzdávanie ocenení, ktorými minister kultúry vyjadruje uznanie výnimočným osobnostiam z rôznych oblastí kultúrneho a spoločenského života. Tieto vzácne ceny rok čo rok preberajú ľudia, ktorí sa významne zaslúžili o rozvoj našej kultúry, či už v priebehu uplynulého roka, alebo počas celého života. Minister kultúry oceňuje osobnosti z oblasti literatúry, prekladovej tvorby, filmu, divadla, hudby, tanca, výtvarného umenia či architektúry. Na Slovensku máme veľa šikovných ľudí, ktorí našu krajinu reprezentujú a zviditeľňujú po celom svete. O tom, kto si dnes preberie toto prestížne ocenenie, rozhodne minister kultúry spolu s odbornou porotou. Kto teda dnes prevezme umelecký artefakt Pegas od sklárskeho výtvarníka Pala Macha spolu s diplomom, to sa dozvieme už o malú chvíľu. Ale ešte predtým mi dovolte pozvať k mikrofónu hostiteľa dnešného podujatia, ministra kultúry Slovenskej republiky, pána Mareka Maďariča. Vážený pán predseda výboru pre kultúru a média, vážený pán žilinský župan, ctení laureáti. Udeľovanie cien ministra kultúry je pre mňa vždy veľkou cťou, ale aj radosťou, pretože v takej chvíli sa ocitám v blízkosti vzácnych a výnimočných ľudí, ktorým dúfam, že aj vo vašom mene odovzdám cenu ministra kultúry. Ľudí, ktorých prácu a dielo preveril čas, alebo ktorí sú obdarení mimoriadnym talentom a tvorivosťou. Aj preto chcem ešte raz zdôrazniť, že to nie je len moje osobné rozhodnutie, ale je to odporúčanie odbornej komisie, ktorej členmi sú takisto renomované osobnosti slovenskej kultúry. Tí vzácni ľudia, tí laureáti, a to treba tiež povedať, sú len špičkou toho kultúrneho ľadovca slovenského. Spolu s nimi tu pôsobia desiatky, stovky ďalších veľmi talentovaných a tvorivých ľudí a potom státisíce divákov, poslucháčov, tých ľudí, ktorí majú kultúru radi a pre ktorých títo ľudia celý život tvoria. Aj preto, samozrejme, sú dôležité takéto príjemné momenty oceňovania, ale úlohou ministra a ministerstva kultúry je aj prispievať k tomu, aby to prostredie pre ochranu kultúry, pre jej rozvoj a pre jej prezentovanie bolo priaznivejšie. Aj preto by som vám rád povedal, že prednedávnom vláda Slovenskej republiky schválila stratégiu rozvoja slovenskej kultúry na roky 2014 až 2020. Hovorím to preto, lebo v tých našich aktuálnych dejinách je to poprvý raz, čo máme na stole taký akýsi manuál toho, ako by sa mala slovenská kultúra rozvíjať, kde sú tie priority, a tento dokument vznikal za širokej účasti kultúrnej verejnosti a ďalších aktérov na našej kultúrnej scéne, či to boli samosprávy alebo ďalšie ministerstva. A minulý týždeň takisto vláda schválila návrh zákona o vzniku fondu pre podporu umenia. A ja verím, že tento fond bude pozitívne pôsobiť
na oblasť kultúry, konkrétne literatúry, výtvarného umenia, hudby, divadla a nehmotného kultúrneho dedičstva, ako dnes pôsobí na oblasť filmu audiovizuálny fond. Pretože tento fond na podporu umenia je založený alebo navrhovaný na veľmi podobných princípoch. Ale nechcem, aby to teraz vyznelo, že sa len chválim, musím na druhej strane povedať, že sme naozaj stále ďaleko od toho, aby sme mohli povedať, že kultúra sa dostáva z tej periférie do nejakého centra pozornosti našej spoločnosti. Aj dnes sa stále hovorí, prvá je ekonomika a v tejto chvíli aktuálne aj bezpečnosť. A je to pravda, pretože bez fungujúcej ekonomiky by neboli zdroje na kultúru a ak sa nejaké spoločenstvo ocitne v ohrození, tak samozrejme platí ono staré silent a keď zbrane rinčia, múzy mlčia, inter arma silent múze. Na druhej strane, keď je kultúra dostatočne rozvinutá a saturovaná, tak ona je tým najúčinnejším zdrojom kreativity a takého inovatívneho potenciálu spoločnosti. A práve v dnešných dňoch, rokoch, desaťročiach o tom, či nejaká spoločnosť je ekonomicky konkurencieschopná alebo nie, rozhoduje práve tá schopnosť kreativity a inovatívnosti. A takisto kultúra je tá oblasť, ktorou azda najúčinnejšie dokážeme si v zahraničí získavať priateľov a spojencov, pretože kultúra zasahuje ľudí priamo do srdca, emóciou. A udalosti na Ukrajine nám azda veľmi jasne hovoria o tom, že nie je vylúčené, vôbec nie je vylúčené, že možno zajtra pozajtra sa aj Slovensko môže ocitnúť v kritickej situácii, kedy o jeho osude bude rozhodovať to, či v zahraničí sa nájde dostatok hlasov našich priateľov a spojencov, ktorí nás podporia v nejakej kritickej situácii. A tieto, poviem to, strategické danosti kultúry sú často zabúdané, opomínané, alebo si ich vôbec neuvedomujeme. Možno som trochu odbočil, ale myslím si, že celkom nie, pretože dnešní laureáti určite svojou prácou a svojím dielom prispeli aj k spomínanej kreativite a nepochybne aj k tomu, že robia dobré meno Slovensku v zahraničí a aj vďaka ním sme určite získali mnohých priateľov a spojencov. Takže stojí za to oceniť ich doma, oceniť ich dnes a pre mňa cťou, že tak budem o malú chvíľu môcť urobiť. Ďakujem pekne. Ďakujeme, pán minister, za povzbudivé slová. Dámy a páni, teraz sa dostávame k tomu slávnostnému okamihu, pre ktorý sme sem dnes prišli, pre ktorý sme sa dnes zišli. Za rok 2013 minister kultúry spolu s odbornou komisiou ocenil tieto osobnosti. Milan Paľa študoval na Viedenskej Universität für Musik und Darstellende Kunst a vysokoškolské štúdium ukončil na Janáčkovej akadémii múzických umení v Brne. Je nositeľom ocenení z domácich a medzinárodných súťaží, medzi ktoré patrí napríklad Konkurs Modern Riga, Leoš Janáček Competition Brno, Bohuslav Martinu Competition či Anglo-Čekoslovak Trust London. V roku 2009 získal cenu Ľudovíta Reitera, ktorú udeľuje Hudobné centrum mladej osobnosti slovenskej hudby. V roku 2013 ukončil rozsiahly projekt nahrávok diel husovej literatúry slovenských skladateľov, ktorý mapuje pôvodnú slovenskú tvorbu pre sólové husle skladateľov viacerých generácií 20. storočia. Myslím, že je veľmi dôležité publikum dávať novú hudbu a nové umelecké diela, aby vlastne sme si uvedomili, v akom živote momentálne žijeme. A preto som sa aj ja rozhodol natočiť kompletnú hudbu pre solové husle slovenských autorov, ale nie len túto hudbu, ale aj iných autorov zo zahraničia, ktoré sa málo hráva a priniesť to vlastne publikum, aby zistili, že nie sú dookola len tí istí skladatelia, ktorých hrávame na koncertných pódiach, ale existujú veľmi kvalitní a vynikajúci skladatelia,
ktorí tvoria geniálnu hudbu, ktorú by malo počuť publikum aj na Slovensku. A preto som sa rozhodol, že dávam vlastne na koncertné pódia a všade možne, kde hrávam aj slovenskú tvorbu pre solové husle, ktorej sa venujem, pretože je to výnimočná hudba. Myslím si, že si zaslúži stať na týchto koncertných pódiach. A nemali by sme sa červenať ani hanbiť za to, že máme dobrých slovenských skladateľov, ktorých by sme mali viacej propagovať, pretože je to naozaj kvalitná hudba. Osobne si myslím, že ocenenia pre každého umelca, ktorý sa venuje takejto činnosti, buď hudbe, alebo výtvarnému umeniu, alebo literatúre, je najväčšie ocenenie vlastne publikum a to prijatie od toho. Ceny, ktoré vlastne dostávame dookola, nemajú podľa môjho názoru pre nás až taký obrovský význam. Sme poctení tým, že si to niekto všimol, tú prácu, ktorú robíme, alebo ktorú som napríklad urobil ja. Ale pre mňa to nie je to najdôležitejšie. Najdôležitejšie pre mňa je to, čo robím, tá hudba a to zdeľovanie publikum, aby som ich niečím možno obohatil alebo pomohol tejto krajine k takému trošku duchovnejšiemu rastu, ktoré tu momentálne trošku chýba. Ivan Kolenič, básnik, prozaik, maliar. Je autorom 15 básnických a prozaických kníh. Patrí ku kultovým zjavom svojej generácie a ku kľúčovým autorom strednej spisovateľskej generácie tzv. Rebelov na Slovensku. Viacero jeho kníh bolo ocenených. Jeho diela vyšli s ohlasom aj v zahraničí, boli preložené do viacerých svetových jazykov. Najnovšia kniha Ivana Koleniča, Morálne pohodlie, je sugestívnym a vizionárskym prozaickým dielom, prozaickým mini-eposom o hľadaní slobody a možnosti či nemožnosti byť skutočne slobodný. Táto kniha sa volá Morálne pohodlie a myslím si, že niektoré názvy by sa nemali vysvetľovať v umeleckých dielach. Tiež nebudem hovoriť, čo tento názov znamená, pretože by som prezradil veľké tajomstvo. Umenie by si malo držať svoje tajomstvá. Táto kniha ma prenasledovala nie že veľa rokov, ale niekoľko desaťročí, pretože som už naozaj starý chlap. Aj to cítim. Bola napísaná na klasickom písacom stroji, na čo som veľmi pyšný, pretože napísať dnes knižku takým spôsobom, že chlap musí udierať do klávesníc, to je nádhera. Ten papier potom vyzerá ako grafika, vyzerá to ako výtvarná záležitosť. Keď som napísal túto knižku, mal som asi 23 rokov, keď som mu ponúkal vlastne jedinému vydavateľstvu, ktoré vtedy sa dalo osloviť, slovenský spisovateľ, tak bola radikálne odmietnutá. Bola odmietnutá preto, že jej mocní páni nerozumeli, alebo že jej rozumeli až veľmi dobre. Pretože táto knižka je o večnej téme. Je to kniha o slobode a o tom, čo sa stane s ľuďmi, keď slobodu získajú. Nie je to ľahká voľba. Každá moja knižka je trošku iná, alebo veľmi iná, lebo keby som písal stále tým istým štýlom, ja by som sa strašne nudil a veľmi rýchlo by ma to prestalo baviť. O to viac, že spisovateľ je pri písaní sám. Nemá totálnu odozvu, nie je to Michael Jackson na pódiu, ktorému všetci tlieskajú. On proste necíti momentálny odraz svojej roboty. No ale pravda je, že ja som taký ignorant, že keď knižka vyjde, už sa ďalej o to nezaujímam, nech si žije svojím životom. Pri nejakom rozhovore som už spomínal, že táto knižka je z obdobia literatúry a nie z éry ženských lacených románov. Nechcem tým nikoho zhadzovať, ale cítim veľkú prevahu ženskej literatúry na trhu a myslím si, že žena by mala byť v prvom rade múza. Ponúkam svoju robotu, takisto ako ponúka lekár svoju robotu. Neviem, kto z nás dvoch je praktickejší a dôležitejší. Ja by som sa prikláňal na stranu tých lekárov, ale na druhej strane, keď zahynie
lekár, zahynie aj človek a táto knižka tu ostane trošku dlhšie. Aj tak skončí prachu. Už sme rozprávali o demokracii, ale jediná demokracia je to, že všetci skončíme na late. Peter Mikuláš študoval spev na Vysokej škole múzických umení v Bratislave. Je laureátom viacerých speváckych súťaží Antonína Dvořáka v Karlových Varoch, Petra Ilíča Čajkovského v Moskve a Miriam Helinovej v Helsinkách. Od roku 1978 je solistom opery Slovenského národného divadla, kde stvárnil vyše 50 operných postáv. Hosťoval aj v Pražskom národnom divadle, v Nemeckej štátnej opere v Berlíne, v Holandskej opere v Amsterdame, v Metropolitnej opere v New Yorku a na ďalších operných scénach. Peter Mikuláš je špičkovým reprezentantom slovenskej vokálnej interpretácie v medzinárodnom meradle. V ostatných rokoch vystupujú do popredia i jeho pedagogické aktivity. Od roku 2011 sa píši titulom profesor. Takže opera. Väčšina otázka je pre mňa samého, ktorú si kladiem v podstate od strednej školy. Prečo opera, prečo tento spev, prečo takýto spev, prečo štylizovaný spev, aby sme rozumeli, tak nie sme celkom normálni speváci. Sme tak trošku posunutí do takej, už som povedal, štylizované podoby, kde hľadáme silu tónu, farbu tónu, hľadáme prispôsobenie sa orchestru a popri tom ešte hráme. Naše herectvo je samozrejme limitované tým, ako stojíme na javisku, ako spievame. No a návrat k tej istej otázke, prečo opera? Bolo to na strednej škole, bolo to na gymnáziu, kde som prvýkrát počul z rádia po drôte spevákov, vynikajúcich spevákov, basistov. To je taký nejaký tik, to je nejaký taký pokyn, nejaký taký pocit, že zrazu v jednom momente si človek povie, toto je azda to, čím sa chcem, čím by som sa rád vyjadroval. Nie kompozícia, nie hľadanie tónin, nie hľadanie skladieb, ale interpretácia toho, čo napísali geniálni skladatelia. To ma drží doteraz, to je to, čo ma naplňa, to je to, čím vlastne žijem. A že aj moja rodina, samozrejme, s tým spoločne. A sú to veci vo mne hlboko zakorenené, vo mne dané. Teším sa z nich, že vždy, keď je, dajme tomu, ťažká situácia, alebo únava, alebo človek má veľa práce, na ten druhý deň prichádza akési oživenie, na ten druhý deň prichádza renovácia síl, renovácia pocitov a človek si sadne k tomu klavíru a spieva ďalej a spieva znova. A možno aj tie isté veci, ale vždy inak. A fascinácia toho, že to je vždy inak, je absolútna, aspoň u mňa. Niet operného domu alebo koncertnej sály, kde som si povedal, že tam je toto správne alebo tam je toto vrcholové, kde cítim publikum, kde cítim človeka, ktorý vníma tento žáner, tento vysoko štylizovaný žáner, tak ako ja, tak sme na rovnakej úrovni, sme rovnaká krvná skupina a vtedy rezonujeme, úžasne rezonujeme hlboko aj na diaľku. Eva Luptáková, slovenská umelecká historička, ktorá vyštudovala odbor Veda o výtvarnom umení a história na Univerzite v Brne. V súčasnosti riaditeľka Oravskej galérie v Dolnom Kubíne je autorkou koncepcie a generálnou komisárkou expozícií umenia 15. až 20. storočia zo zbierok Oravskej galérie v Župnom dome v Dolnom Kubíne. Pripravila rad autorských výstav slovenského výtvarného umenia na Slovensku, v Česku, v Maďarsku a Poľsku. Profiluje výstavnú dramaturgiu Oravskej galérie a štvrté desaťročie buduje jej zbierkový fond. Organizuje medzinárodné sympózium maľby. V Oravskej galérii pracujem od roku 1981. Prišla som do inštitúcie, ktorá pracuje v troch okresoch s 9 stálymi expozíciami a s minimálnym počtom ľudí. Pretože v našej správe zbierkotvornej
sa staráme o 8 výtvarných disciplín v počte dnes už 8,5 tisíca výtvarných diel. To ako si predznamenalo aj náš ďalší vývoj, aj zbierkotvorný, aj výstavný. Krásne, kvalitné, historicky cenné umelecké diela budia záujem aj v zahraničí, čo znamenalo presah tejto inštitúcie do zahraničia s výstavnou činnosťou a spätne šancu pre Oravskú galériu získať kvalitné projekty. Vzhľadom k tomu, že historik umenia je, musím povedať, tak trochu aj dnes zvláštna profesia, nemôže byť osamotená, je potrebné mať presahy aj v iných odboroch. V mojom konkrétnom prípade je to znalectvo na výtvarné umenie. A to ďalší moment, ktorý vás núti byť etický, byť dôveryhodný a naozaj sa snažiť odovzdávať kvalitu. Tak ako vo výtvarnom umení medzi výtvarnými dielami nič neoklamete. Zlé dielo zostane zlým dielom. Výstava zle urobená nebude dobre pôsobiť. Celková práca v galérii, ak nie je robená srdcom, dá o sebe vedieť, že niečo nie je v poriadku. Vzácni hostia, teraz už pozývam na pódium Milana Paľu, ktorý získava ocenenie za výnimočný prínos v oblasti hudby za realizáciu výnimočného projektu kompletu nahrávok slovenskej husovej tvorby a za vynikajúce umelecké interpretačné výkony a dramaturgicky objavnú koncertnú činnosť. Na pódium tiež pozývam Ivana Koleniča, ktorý si odnesie cenu za výnimočný prínos v oblasti pôvodnej literatúry a prekladovej tvorby, za originálny, novátorský a výnimočný prínos v slovenskej literatúre s prihliadnutím na prozaické dielo Morálne pohodlie. Sem k nám pozývam taktiež Petra Mikuláša, ktorý dostal cenu za výnimočný prínos v oblasti divadla a tanca za stvárnenie postavy Henricha v opernej inscenácii Lohengrin na scéne Slovenského národného divadla s prihliadnutím na doterajšie výnimočné umelecké výsledky v oblasti slovenského operného a koncertného umenia doma a v zahraničí. A napokon pozývam aj dámu Evu Luptákovú, ktorej minister udelí cenu za výnimočný prínos v oblasti výtvarného umenia a architektúry, za vynikajúcu odbornú a organizačnú prácu v oblasti výtvarného umenia s medzinárodným presahom s prihliadnutím na dramaturgiu výstav v Oravskej galérii v Dolnom Kubíne. A pochopiteľne na pódium pozývam ministra kultúry Slovenskej republiky, ktorý ocenenia odovzdá. Prví štyria ocenení si teda už prevzali cenu, teda umelecký artefakt Pegas od sklárskeho výtvarníka Pala Macha. Viac o ňom už prezradí nasledujúci klip.
Vyštudoval Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave, no navštevoval tiež umelecké školy vo Francúzsku. Svoje diela vystavoval v približne 20 krajinách sveta. Pri návrhoch ceny ministra kultúry ten vizuál som prispôsoboval tomu. Vedel som, že to má byť tvár šperku. Chcel som nájsť niečo, čo je kompaktné, čo tak ako býva to ľudské úsilie koncentrované, tak aj tvar som chcel, aby bol koncentrovaný. Takže sme napokon som zvolil niekoľko vrstiev elipsy. A to, čo sa týka toho vnútra ako filozofie, každý, kto pracuje alebo kto niečo hľadá, tak sa pozerá, tak obrazne povedané, do hviezd. Tak zvolil som ten pohľad do neba, do hviezd. Napokon som sa sústredil na vizuálnu podobu súhvezdia Pegasa, ktoré v sebe nesie tú pomyselnú cestu ľudského hľadania v umení a vede priamo na Olymp. Dámy a páni, s oceňovaním sme pre dnešok teda ešte neskončili. Slovensko, naša malá krajina, sa môže pochváliť viacerými talentovanými ľuďmi. Preto nám dovolte predstaviť vám ďalšie osobnosti, ktoré sa rozhodol minister kultúry spolu s odbornou porotou oceniť za rok 2013. Ivana Laučíková, producentka a režisérka animovaných filmov, vyštudovala Vysokú školu muzických umení v Bratislave odbor animovaná tvorba. Za absolventský film Na zdravíčko získala cenu Slnko v sieti a Igric. V roku 2006 založila spoločnosť Filmy Film a začala pôsobiť ako producentka krátkých animovaných filmov, kde sa ako producentka podpísala pod krátke filmy 4 a Posledný autobus, pričom tu bola aj spolurežisérkou. Od roku 2010 je šéfredaktorkou odborného časopisu o animovanom filme Homo Felix. Animačný priemysel na Slovensku nie je dostatočne dobre vybudovaný, neoplýva ani veľkým množstvom financií, ani tu nie je dostatočný počet zákazok, ktoré by zabezpečovali nejakú kontinuitu práce. Takže tieto handicapy sa musia vyvažovať nejakými inými pozitívami a funguje tu veľmi silné pozitívum v spolupráci medzi generačnými súputníkmi. Pokiaľ by som mala vymenovať najbližších spolupracovníkov, s ktorými zdieľam nielen pomoc pri práci, ale aj vzájomnú inšpiráciu, povzbudzovanie sa, rozvíjanie nových nápadov, nových projektov, tak by som určite vymenovala Katku Kerekešovú, Ivanu Šebestovú, Martina Snopeka, Michala Strúsa, Borisa Šimu, Joanu Kožuch a viacerých ďalších, s ktorými sme vytvorili kolektív prakticky už na Vysokej škole muzických umení, keď sme tam pôsobili ešte ako študenti. Ivana Šebestová, režisérka, výtvarníčka, animátorka, vyštudovala katedru animovanej tvorby Vysokej školy muzických umení v Bratislave. V roku 2005 sa zúčastnila na výrobe filmu Martina Snopeka Pik a Nik v pozícii animátorky. Ako asistentka réžia zároveň animátorka pôsobila na výrobe bábkového filmu Kamene režisérky Kataríny Kerekešovej. Z profesionálneho hľadiska je dosiahli jej vrcholným dielom autorský krátkometrážny debut 4. Ja sa venujem animovanému filmu a mám ho veľmi rada, pretože je spojením obrazu, výtvarného obrazu a pohybu a zvuku. A táto syntéza je pre mňa veľmi zaujímavá. Momentálne spolupracujem na projektoch Kataríny Kerekešovej a Vandy Rajmanovej. Oba sú to projekty večerníčkov pre deti, ale vo svojej vlastnej tvorbe sa viacej venujem filmom pre dospelého diváka. Takéto boli filmy, moje filmy 4 alebo Sneh, čo je vlastne ten aktuálny, ten môj ostatný film. A v nich sa snažím ako keby hľadať odpovede na nejaké otázky, ktoré mňa vlastne sa ma veľmi dotýkajú alebo sú pre mňa veľmi blízke. Sneh je film o hľadaní pravdivého pohľadu na seba samého. Bol to síce krátky projekt, ale bol to dosť veľký projekt a spolupracovalo na ňom veľa ľudí. Produkovala ho Ivana Laučíková. Producent je vlastne pre film veľmi, pre režiséra je veľmi dôležitý spolupracovník, je to vlastne ten najdôležitejší za spolupracovník, takže ja som bola veľmi rada, že som mala takúto podporu z jej strany. Ale vlastne rovnako ja teraz napríklad spolupracujem na projekte Katky Kerekešovej, aj v minulosti vlastne sme spolupracovali na projektoch Kamene alebo ako som šiel s detkom na návštevu k predkom, čo bol taký naučný film pre Národné múzeum.
A takto vlastne si my animátori nejakým spôsobom v tej našej práci pomáhame. Katarína Kerekešová študovala na katedre animovanej tvorby na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Za svoju tvorbu získala viacero medzinárodných ocenení. Medzi úspešné animované filmy, na ktorých sa podieľala, patria Milenci bez šiat, Pôvod sveta, Kamene či animovaný seriál Mimi a Líza. Animovaný film pre mňa znamená šancu vytvárať úplne nové, nečakané svety. A je to vlastne tvorba par excellence. No a ten aktuálne nový svet, ktorý vytváram, je nový svet seriálu Mimi a Líza, čo je vlastne detský animovaný televízny seriál. Z pohľadu producenta zaujímavý možno práve preto, že po dlhšej dobe ide o koprodukciu s rozhlasom a televíziou Slovenska. A z pohľadu mňa ako autora vlastne otvára novú tému, prináša pre deti tému inakosti. Vlastne hlavnou hrdinkou je slepé dievčatko aj kamarátka a prináša vlastne deťom nové otázky, nové spracovanie. A nesmierne ma teší, že vlastne aj touto cenou sa dostávam do kontextu so svojimi dvoma súputničkami, ktorými spolupracovali sme na viacerých projektoch a verím, že v budúcnosti opäť spolupracovať budeme. A že sme sa vlastne dostali do toho spoločného kontextu generačnej výpovede alebo názorovej blízkosti vlastne aj touto cenou. Bratislavský chlapčenský zbor vznikol v roku 1982 ako teleso Slovenskej filharmónie. Odvtedy s touto profesionálnou inštitúciou intenzívne spolupracuje, rovnako ako s Operou Slovenského národného divadla. Chlapčenský zbor založila a vedie Magdaléna Rovňáková. Dáva priestor hudobne nadaným chlapcom vo veku 7 až 25 rokov. Koncertnými vystúpeniami doma a v zahraničí, účasťou na významných koncertoch, súťažiach a spoločnými koncertmi s renomovanými solistami či zahraničnými zbormi, teleso úspešne prispieva k medzinárodnému zviditeľneniu Slovenska. Repertoár je veľmi rôznorodý. Zbor navštevuje 87 chlapcov, ktorí so záujmom a nadšením interpretujú hudbu minulých storočí i súčasnú tvorbu. Náš repertoár je veľmi pestrý, veľmi rôznorodý. Myslím, že aj preto naši chlapci chodia do zboru tak radi. Je to na jednej strane sakrálna hudba, naše chrámové koncerty, s ktorými sme v podstate precestovali, hádam, celý svet cez katedrály v Amerike, v Kanade, samozrejme naše nádherné európske chrámy. Ďalšia taká naša zaujímavá parketa je pravda, že Opera Národného divadla. Pre Viedenskú operu sme naštudovali napríklad Mefistofela Bojtovho alebo Chovanščinu Modesta Petroviča Musorgského. A práve vo Viedni sa uskutočnilo naše prvé stretnutie s operným mágom Ricardom Mutim, úžasným dirigentom, ktorý náš zbor nazval, tam sa popíšim troška, fenomenálnym telesom. Veľmi sme sa tomu tešili. Spolupráca s hamburskými symfonikmi, kde Geoffrey Tate vybral náš zbor do účinkovania v Britnovom vojnovom rekviem. Popri týchto dielach, pravda, že študujeme aj repertoár, ktorý vyberiem ja sama, ktorý sa mi veľmi páči, ktorému sa veľmi teším. A je to často hudba, ktorou tak troška chcem aj chlapcov prilákať alebo rozveseliť. Čiže sú to napríklad afroamerické spirituály. Zo slovenskej hudby pravda, že sme premiérovali veľa skladieb a často sú to štylizácie folklóru, čiže naše ľudové piesne aranžované našimi poprednými majstrami. A nedávno sme premiérovali cigánske piesne Silvie Bodorovej, mojej bývalej spolužiačky a teraz teda poprednej skladateľky, ktorá žije a tvorí v Čechách a ktoré sme vlastne naštudovali pre festival na Tajvane, kde sme vycestovali prednedávnom. Chlapci spievajú samozrejme v originálnych jazykoch, či je to švédština, keď cestujeme do Švédska, finština, či je to počínsky spievanie, keď sme naozaj pripravovali túto cestu na Tajvan.
vždy musia interpretovať tú hudbu s veľkým porozumením. Na začiatku to bola moja doktorandská práca a mala som teda v úvodzovkách iba pomocničky, mamičky, ktoré boli speváčky, klaviristky z filharmonického zboru, ale neskôr postupne som si vybudovala tím, ktorý môžete vidieť na našich záberoch. Je to môj syn Gabriel Rovňák, môj asistent, ktorý vlastne v zbore začínal, v zbore vyrastal a s našim telesom nestratil kontakt ani počas štúdií v Brne. Na jamu. Moje dve výborné hlasové pedagogičky, Miriam Garajová, zároveň solistka Národného divadla, Monika Maglajová, členka Slovenského filharmonického zboru, naša vynikajúca klaviristka Danka Hajoši, ktorá s nami spolupracuje, hádam, viac ako 15 rokov. Takže to sú moji pomocníci, bez ktorých si neviem naše teleso a naše úspechy vôbec predstaviť. Laco Kraus, filmový a televízny kameraman, absolvoval štúdium filmového a televízneho obrazu pražskej FAMU. Pracoval ako hlavný kameraman v Československej televízii Bratislava. Počas svojej dlhoročnej televíznej praxe sa podieľal na tvorbe viac ako 400 televíznych inscenácií, filmov, seriálov a videoklipov. Spolupracoval s poprednými televíznymi režisérmi. So Stanislavom Párnickým nakrútil divácky úspešný televízny seriál Straty a nálezy. Určite si spomínate aj na populárne bambulkine dobrodružstvá, na ktorých Laco Kraus spolupracoval. V roku 2011 bol jedným z kameramanov medzinárodne úspešného dokumentárneho filmu Mateja Mináča Nikyho rodina. Toto je moje mesto. Tu som sa narodil, chlapec z Dunajskej ulice. Na jednej strane stará časť a za mojím chrbtom nová, moderná časť mesta. Moje spomienky sa viažú na starú časť, doslova obrazy starého sveta, kde som sa zoznamoval s prvými fotografiami, kde boli prvé dotyky s výtvarným umením, kde boli prvé zoznamovania sa so zákutiami starého mesta a nakoniec aj oboznamovanie sa s pohyblivými obrázkami. To bola Liga Pasáž, kde bolo na tú dobu legendárne Kinoliga, kde som chodieval a kde som prvýkrát absorboval do seba to obrovské nadšenie z filmu, z filmových obrázkov, z filmovej atmosféry. A potom prišla Praha, mekka európskej kultúry. Najkrajšie obdobie mojich študentských rokov na Filmovej akadémii v Prahe. Ľudia, ktorí v tej dobe učili na fakulte, patrili k špičke československého filmu a vôbec československej kultúry. Bola to renesancia všetkých odvetví, výtvarné umenia, hudby, literatúry, divadla, ale aj filmu. Mali sme obrovskú možnosť zúčastňovať sa na projekciách filmov, ktoré v tej dobe vyhrávali svetové festivaly a vidieť a zoznamovať sa s názormi, skúsenosťami svetových tvorcov, ktorí prichádzali na pôdu FAMU. Môj návrat do Bratislavy bol plný očakávania, ako sa mi podarí zapadnúť do nového profesionálneho prostredia. A hneď po škole som bol oslovený s renomovanými filmovými kameramanmi Vincom Rosincom a Viktorom Svobodom na spolupráci dvoch vynikajúcich filmov, Román Obase a Malka. Bola to skúsenosť mladého absolventa skutočne výnimočná. Naša snaha bola ovplyvnená filmovou novou vlnou európskou, aby sa do televíznych inscenácií, do televíznej tvorby vrátil film, vrátili filmové dokrútky a tým dramaturgická koncepcia a vôbec literárna príprava do určitej miery bola aj touto generáciou determinovaná a určovaná. Pre mňa to bola cesta, že som sa zoznamoval so všetkými možnými žánrami tvorby. A pri tejto príležitosti som mal to šťastie, že som mohol spolupracovať s generáciou a s osobnosťami, ktorá v budúcnosti výrazne formovala dejiny a tvorbu televízneho aj filmového umenia. Ďalšia etapa v mojom živote bola etapa medzinárodných koprodukcií, ktoré mi takisto dali strašne veľa. A nakoniec bola to aj pedagogická činnosť. Či v Čechách, či na Slovensku, kde som mal možnosť
sa zoznámiť s mladou generáciou a v rámci mojich možností a schopností odovzdať im potrebné skúsenosti a vedomosti. Ladislav Chudík, významný slovenský herec, ktorý je skutočnou žijúcou legendou činohry Slovenského národného divadla. Akýmsi jej emblémom, lebo v jeho osobe sa koncentruje zrejme všetko to, čo sa od Národného divadla očakáva. Kvalita, náročnosť, výrazný etický rozmer, jasné vedomie hodnôt, skutočný celospoločenský dosah. Ladislav Chudík študoval na gymnáziu v Kremnici na Filozofickej fakulte Bratislavskej univerzity a na dramatickom oddelení štátneho konzervatória v Bratislave. Tento rok sa pre neho nesie v znamení oslav dvoch významných jubileí. Uplynulo 70 rokov od jeho vstupu do Slovenského národného divadla, ktorému zostal verný prakticky celú profesionálnu kariéru. A o niekoľko dní oslávi 90 rokov, stále ešte ako pracujúci dôchodca v Národnom divadle. Vážení priatelia, dostalo sa mi cti, že budem ja sám rozprávať o sebe. Musím povedať, že som sám trošičku indisponovaný, pretože aj s okom mám problémy a je to veľmi, veľmi náročné a oslabuje to človeka. To znamená, že všetko sa mi stráca, čo tým pravým okom môžem vidieť. Potom si vypožičiam to ľavé oko a skúšam, ale to je také darebácké, takže ono toľko nepodá ako tie dve oči. Mne to chýba, pretože k tým rokom pribudlo pomerne dosť starostí, lebo už samé roky sú starostiami a keď ich má byť už aj 90, tak to je veľmi náročné, že človek sa toho bojí a že som to ja, čo už mám 90 rokov, veď je to niečo neuveriteľné, že 70 rokov som v Slovenskom národnom divadle, to je situácia, ktorá mňa teší, pretože 70 rokov to je teda roboty dosť. Objavili ma ešte dramaturg Ján Sedlák v Kremnici z gymnázia. No a keď som prišiel sem do Bratislavy, tak vyšlo to tak, že som sa dostal priamo do Slovenského národného divadla a dostal som aj šancu študovať konzervatórium. A od tých čias ja som verný Bratislave, desiatky rokov sú to, a okrem divadla som pracoval najmä v rozhlase, vo filme, v televízii. O filme ja môžem rozprávať najmä v súvislosti s Paľom Bielikom, pretože Paľo Bielik bol pre mňa ten, ktorý mňa, ako sa vraví, objavil, a som rád, že som niečo zo svojho života ponúkol ľuďom. Dámy a páni, v tejto chvíli už bude pódium patriť oceneným. Cenu za výnimočný prínos v oblasti audiovízie získavajú režisérky Ivana Laučíková, Ivana Šebestová a Katarína Kerekešová za kontinuálnu tvorivú a producentskú činnosť s dôrazom na vytvorenie viacerých umeleckých, náročných, štýlovo výnimočných a medzinárodne oceňovaných animovaných diel. Cenu za šírenie dobrého mena slovenského umenia v zahraničí si odnesie Bratislavský chlapčenský zbor za dlhoročnú umeleckú činnosť a úspešnú reprezentáciu slovenskej kultúry v zahraničí pod vedením svojej zakladateľky a zbormajsterky Magdalény Rovňákovej, ktorá ocenenie prevezme.
Na pódium pozývam aj kameramana Laca Krausa, ktorému minister udelí cenu za výnimočný prínos v oblasti audiovízie. Za jeho dlhoročný osobnostný tvorivý prínos k rozvoju obrazovej štylizácie a vizuálneho umenia v slovenskej televíznej a filmovej tvorbe. Nuž a dnes oceníme aj významného herca Ladislava Chudíka. Jemu patrí cena za dlhodobý alebo celoživotný prínos v oblasti umenia. Ladislav Chudík je ocenený za mimoriadny prínos v oblasti divadelného, filmového a rozhlasového herectva a šírenie dobrého mena Slovenska v zahraničí. Dámy a páni, všetci ocenení v tejto chvíli zaujmú svoje miesta, ale ja si na pódiu ponechám pani Magdalénu Rovňákovú, pretože ona by veľmi rada za všetkých ocenených poďakovala. Ale bude to taká veľmi zaujímavá, iná ďakovná reč. Budete toho sami svedkami. Pozývam sem k nám aj Bratislavský chlapčenský zbor a tu je teda tá nezvyčajná ďakovná reč. Nech sa páči. Vážený pán minister, vzácni a milí hostia, milí priatelia, je mi veľkou cťou prehovoriť za ocenených a dovolím si v tejto chvíli povýšiť troška hudbu nad hovorené slovo. Moji chlapci mi v tom ďakovaní pomôžu a naše spoločné bravo bude znieť pánovi ministrovi za to, že si všíma a oceňuje našu prácu. Našim drahým blízkym, ktorí nám pomáhajú a stoja pri nás aj vo chvíľach úspechu, aj vo chvíľach váhania, bádania. Veľmi pekne ďakujeme našim všetkým kolegom, ktorí nám veľmi pomáhajú. A samozrejme všetkým tým, ktorí pracujú pre slovenskú kultúru, ktorí šíria jej dobré meno, či doma, alebo v zahraničí. Pre vás všetkých naše bravo. Bravo, bravo, bravissimo.
Dámy a páni, ale v očarujúcich hudobných zážitkoch môžeme pokračovať ďalej. Ja v tejto chvíli pozývam sem na pódium solistu opery Slovenského národného divadla, pána Petra Mikuláša, a tentoraz to bude biblická pieseň od Antonína Dvořáka. Veľmi rada by som vám predstavila aj klaviristku Danku Hajoši, ktorá so zborom stále spolupracuje. No a tentokrát to bude Silvia Bodorová, Jaralaj. Ďakujeme, bolo to naozaj skvelé vystúpenie. Dámy a páni, poznáme už mená osobností, ktoré sa tento rok zaradili do elitnej skupiny držiteľov ceny ministra kultúry Slovenskej republiky. Toto sú tie skutočné osobnosti, ktoré si za svoju prácu zaslúžia náš obdiv, uznanie a rešpekt. V mene nás všetkých mi dovolte oceneným ešte raz srdečne zablahoželať a zaželať veľa úspechov, síl a energie pri ich ďalšej činnosti. Nuža, v mene hostiteľa dnešného podujatia pána ministra kultúry Slovenskej republiky sa vám chcem, vzácni hostia, poďakovať za to, že ste prišli, že ste sa rozhodli spolu s nami stráviť toto, verím, príjemné popoludne. Pozývam vás na čašu vína a prajem ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.